Drahí moji, srdečne vás pozdravujem a chcem pozvať na stretnutie mladých ľudí, ktorí chcú oslavovať Ježiša, pretože tohto roku slávime prvé výročie od návštevy Svätého Otca a on nás povzbudzoval, aby sme na tej ceste, tak ako Panna Mária, na ktorú sme už vykročili, putovali, aby sme to nevzdávali. Takže chcem vás pozvať, aby sme kráčali s Ježišom a za Ježišom spolu s Máriou a Jozefom, ako sme sa aj pripravovali na stretnutie so Svätým Otcom. A teraz je potrebné, keď okolo nás všade je toľko rôznych neistôt a všelijakých strachov a plašenia, aby sme mali istotu, že s nami je ten, ktorý nás miluje, ktorý nám dôveruje a ktorý nás chce na tejto ceste sprevádzať. Takže nevzdávajme a navzájom sa povzbudzujme mladých starých, lebo aj k tomu nás Svätý Otec vyzýval, a starí rodičia, zasa pozvite a povzbuďte svoje deti, svoje vnúčata, lebo vzájomným povzbudzovaním môžeme aj my urobiť život okolo nás ďaleko radostnejším a naplneným tým, čo môže dať len Boh. Lebo pokoj, dobrotu, krásu, lásku dáva On vtedy, ak s ním žijeme. Takže nevzdávajme, ale kráčajme spoločne. A k tomu vás aj ja chcem povzbudiť a rád vám všetkým žehnám.